think she's the passionate one. Prebudil som sa do reality, že je to stres. Táto show je brutálny stres. Je to stres o to väčší, že ja mám tanečnú skúsenosť. To vôbec nie je tak, že ľavou zadnou, to absolútne. Ale my sme do toho išli. Povedali sme si, čo my môžeme za 4 dní urobiť. Čo je reálne. Všetci si myslia, že James Bond iba strieľa po ľuďoch, jazdí rýchle autá a balí krásne baby. Ale nikto si neuvedomuje, čo robí James Bond, keď sú vypnuté kamery. Si ready? Tak, čo to bude? Dneska máme rumbu, Janko. Musím ťa rozhýbať. Tak, na rumbu a na zdravie. Na zdravie. Ako toto James Bond môže byť? Od Jamesa Bonda sa vždy očakáva udalosť. Je to taký ten alfa samec, hej, aj toho kinosveta. Osmička, poď a vystri tie kolená, však si koleník. Ja som ho začala trochu viac mučiť s tým pohybom toho tela vlastne, aby to bolo mekšie. K nebu. Vystieraj. Ja sa už nenatiahnem viac, ja som dosiahol svoj strop. Ja si myslím, že v očiach faniniek určite je James Bond. Nie som, ja si myslím, že nie som, ale je to výzva na druhu, že sa ho pokúsim stvárniť. Točka, noha, no v týchto takto asi nedám. Dáme. Si istý? Ups. Ježiš, to fakt nedám. Si Bond girl, musíš niečo vydržať.